Tak moje začiatky tvorby úplne asi to bolo, nebolo ešte spekané sklo, bola to práca s klasickým flautovým sklom, tablovým. A bolo to vlastne, keď som sa učila rezať a manipulovať so sklom môjho brata. A ďalej som začala venovať potom sklu až na vysokej škole, kde som si prispôsobila odbor vlastne tomuto spekanému sklu. Tam som vlastne sa začala učiť technológiu spekania a keďže skla som sa už nebála a vedela som s ním manipulovať, aj keď som mala mám pred ním aj dodnes rešpekt, ale vedela som sa správať tomuto materiálu, tak som sa posunula do toho spekania. Tak začiatky boli určite ťažké. Niekoľko rokov som vlastne tvorila a nie každé dielo bolo podarené. Sa vydarilo, niektoré praskali, niektoré diela sa odskelňovali, nevyšli tak, jak som si predstavovala a veľa tón skla išlo do kontajnera. Ale postupom času na vlastných chybách, na takej usilovnej práci, na zapisovaní a skúšaní, tak som sa naučila a si myslím, že už dosť dobre som zmákla túto technológiu alebo technologický postup tohto spracovania skla, toto spekanie skla. Aj keď nechcela by som zostať iba pri tomto spekaní, lebo ma veľmi láka aj také utavovanie a aj fúkanie, tak možno v budúcnosti by som chcela aj takýmto smerom troška sa poberať. Ale zatiaľ ma náplňa to, čo robím teraz. Alebo tam vlastne môžem vniesť aj takú nie iba technickosť, ale aj tú maľbu. A ja som skôr taký výtvarník, že rada malujem. A nie len vlastne na sklo, ale aj celkovo obrazy. Moja práca so sklom začína tým, že sa vlastne tabulové sklo narežem. Najprv si ho vyleštím, musím mať určitú predstavu, čo chcem vytvoriť. A narežem si to na určitý tvar, na určité vlnenie, vytvorím si formu v peci. Buď si vytvorím v peci, alebo si ju vytvorím z keramiky. Do takého tvaru, akého chcem. Keď to je misa, tak si vytvorím formu misy, keď to je nejaká plastika, tak plastiky. A potom vlastne to sklo už narezané si malujem. Malujem to vlastne so sklom a vlastne prekladám ho kúskami skla alebo drveným sklom. A takto vlastne pripravené už si ho dávam do pece spiec a spekám vlastne pri vysokých stupňoch. Ja mám svoju prácu veľmi rada. Celkovo ju mám rada, aj keď veľa ľudí si myslí, že to je taká práca, taká čistá, jemná, ale je to práca dosť v prašnom prostredí, ale mám veľmi rada to experimentovanie. To, že ja to sklo síce môžem smerovať určitým smerom, ale aj tak si vždy spraví niečo svoje, niečo iné, čo nečakám a je to vždy také prekvapenie, keď tú pec otvorím a vidím, čo vzniklo vlastne nové, iné. Ja som ten typ výtvarníka, ktorý by vlastne na výstavy ani nemusel moc chodiť, ale keďže aj to je súčasťou tvorby, sa troška prezentovať, tak chodívam na tie výstavy, ale radšej by som tvorila a bola vo výrobe mojej a v mojom ateliéri a dielni. Ale na druhej strane
ma aj veľmi baví komunikácia s ľuďmi a rada rozprávam o mojej práci a o mojich dielách, o myšlienkach, vlastne o myšlienke, ktoré to dielo obsahuje a o názvoch a o tej technológii. Takže na jednej strane ma to aj baví, aj keď radšej by som iba tvorila. Ja mám rada, keď to je také oblé, keď to nie je také pravidelné, na rozdiel od môjho brata, ktorý má rád také technické veci a rovné a priame. Tak ja sa viacej prikláňam k týmto veciam a vlastne vidieť to aj na mojich rukách, že potrebujem mať kontakt so sklom, že sa ho musím dotýkať. Manžel mi stále vraví, že musím nosiť okuliare, rukavice, ale vtedy, keď mám rukavice, tak strácam kontakt so sklom a potrebujem ho držať. Tak vlastne väčšinou rukavice nepoužívam a tak vyzerajú aj moje ruky, ktoré sú celé dorezané a asi by som mohla počítať, koľkokrát mám porezanú ruku. Aj teraz bolo by to asi v desiatkách. No, počne inšpiráciu hľadám v mojich deťoch hlavne a v tom mojom živote, čo ma obklopuje. Čerpám veľa z lásky a zo vzťahov. Taká vzťahovosť, to je také niečo, čo ma tak zaujíma. Taká srdečnosť a potom objatie, vzťahy aj matky a dieťaťa, alebo vlastne tí anjeli a to lietanie a taký rozlet do budúcnosti, možno nejaké sny sú v mojich dielách a také podobné veci. Ja si prajem to, aby sa moje diela páčili ľuďom a robili im radosť. A nemám nejaké veľké sny, možno to, aby sa tešilo veľa ľudí z mojich prác, ale nemám také sny byť nejaká moc slávna. Ja som spokojná s tým životom, aký mám teraz a že mám rodinu, že sme šťastní. A ja som dosť v tomto taký skromný človek, že hlavne nech sme zdraví. Ja sme si už prešli aj s mojimi deťmi s dosť ťažkým obdobím, so zdravím a ja si vážim to, čo mám. Takže nejaké veľké ambície do mňa nikto nemôže čakať. Ja som spokojná, ako to je teraz, tak asi tak.